Plesová sezóna 2017 je už definitívne za nami. Parádnu bodku za ňou dal termínovo posledný ples, ples hudobníkov, na ktorom sa stretli všetky kvalitné hudobné zoskupenia z regiónu. Na štvrtý ročník plesu hudobníkov prišlo zahrať a zabaviť sa 9 hudobných skupín zo Zemplína. Počas večera zahrala i zaspievala každá skupina v jednom tanečnom kole piesne zo svojho repertoáru. Celý priebeh prakticky bežal vo veľmi príjemnej atmosfére. Naozaj tohto roku nebolo tam cítiť žiadnu súťaživosť medzi kapelami. Naozaj prišli zahrať tak, aby zabavili ľudí. Počas roka muzikanti svojou produkciou zabávajú ľudí na rôznych akciách, no na tomto plese členovia kapel nielen hrali, ale aj sami sa zabávali. Celý ples a celá myšlienka je založená na tom, že hudobníci celý rok zabávajú ostatných ľudí a sami na seba nemajú čas sa stretnúť spolu, pretože vždy každá skupina hrá niekde inde a vlastne myšlienkou bolo aspoň raz v roku tých hudobníkov dostať na jednu akciu, kde vlastne sami budú baviť seba. Výbornú atmosféru podujatia bolo cítiť na plesajúcich hosťoch a samozrejme i účinkujúcich kapelách, veď bez nich by takáto skvelá zábava určite nebola. Mal som viac ohlasov v tom zmysle, že pravdepodobne tento ples bol zatiaľ najlepší a atmosféra bola naozaj vynikajúca. Nestretol som jedného nespokojného človeka a každý, kto odchádzal, povedal, že na budúci rok príde zase. Tento rok bola účasť bohatá, prišlo okolo 200 ľudí. Spokojný bol aj organizátor. Som veľmi rád, že ľudia nezanevreli a v neposlednom rade musím poďakovať naozaj všetkým kapelám, ktoré prídu a nezištne zahrajú, pretože nepoberajú žiadny finančný poplatok za to a takúto srdiečnosť naozaj človek hoci kde nestretne. Ples hudobníkov už má stanovený termín na ďalší rok, 17. februára 2018. Tešiť sa nám teda môžete už odteraz. Too late.